Tak vítam vás v ďalšej časti videí. V podstate začínam tam, kde minule, pred 2 týždňami na Slavine. Minulý týždeň po ceste SNP som došiel až na Devín. Opäť si dáme Bratislavský hrad, aby sme videli. A dnes pôjdem vlastne znova po tej červenej ceste hrdinou SMP, ale do Malých Karpat. Takže toto je vlastne taká vstupná brána do Malých Karpat. Tu aj ukazuje, že Horský park, Kamzik, Bielý kríž, a mám v pláne potom zísť do Svätého Jura, približne 25 km. Takže ideme ďalej po červenej do Malých Karpat. Po dlhšom úseku konečne pekný výhľad. Dosť dlho som išiel cez mesto. Tam som prešiel cez Horský park, ale dosť dlho cez mesto. Tuto vlastne bola taká značka pri Červenom moste a tam žltou sa dá prepojiť zase na tú ďalšiu červenú. Tým smerom. Ale ja pôjdem smerom po tejto červenej na Kamzik. To bude najbližší cieľ. No a dostal som sa na takú peknú čistinku, aj za vzhľadňou. Vybehnem hore, ponúkneme odtiaľ výhľad. Takže také pekné miesto na prestavku, na jedenie. Opäť nádherný výhľad na celé mesto, staré mesto, hrad, Dunaj, nové mesto, pozadie zahraničí. Maďarsko, Rakúsko. Dobrá poloha, rozhľadne. Dáme také koliečko. No, o chvíľu len tam pôjdem na Kamzik. Takže to je vlastne nejaká pod Kamzikom. Tak išiel som taký dlhší úsek. Tam okolo Kamzika to som nechcel tam točiť, tam to je skôr taká rekreačná zóna, množstvo ľudí, aut a tak hluk. Ja skôr som rýchlo prešiel. Som na ceste k Bielému krížu, to je taká dôležitá križovatka aj cyklotrás. V podstate som na červenej, ale neviem presne kde som, ale tak ja dám také netuctové zábery, také jednoduchá čistinka, neznáma, tichučko, pekné prostredie. Pekný altánok a pekná cesta, dobré počasie, úžasné. 20 stupňov, ani teplo, ani zima, perfektne sa ide. Tak to je dôležitý bod. Križovatka, Bielý kríž, aj stredisko, aj také oddychové. Ale hlavne na všetky strany sa tu to ide a sa to stretáva. A tie cesty vedú ďalej. Či už červená, alebo červená na Penzínsku Barbu a žltá do Svätého Jura. Pekný výhľad odtiaľto. Hlavné mesto, Dunaj. Uvažoval som, že ísť na tú Penzínsku Barbu, ale to bolo vyššie 3 hodiny. Takže potom bolo neskoro. A takto hodinku a pol zídem do Svätého Jura. To bude dá dnes stačiť. Bohato. Tak po dlhšej ceste takej stereotypnej listnatým lesom, tak podľa mapy to ukazuje, že to vlastne hrad, alebo pozostatky hradu Bielý kameň. Tak samozrejme dávam nejaký ten záber.
Zdá sa, že sa rekonštruuje. Asi v rámci tých projektov rekonštrukcie hradu. A je to potvrdené. Hrad Bielý kameň. Idem cez Svätý Jur a schádzam do stanice na vlak alebo bus. Tak ešte posledný v podstate asi výhľad, takto už.